Rudo, ja sa považujem za občana, ktorý sa podobne ako moji spoluobčania nevyzná vôbec o fungovaní zdravotného systému. Proste nevieme, ako to v skutočnosti funguje. Jedinú vec, ktorú vieme teraz v týchto týždňoch a dňoch, je, že máme strach, že čo bude s nami. Keď tí lekári už dávajú tie výpovede a keď ten minister, ktorý bol predtým len štátnym tajomníkom na ministerstve hospodárstva, obchádza celé Slovensko a rokuje. No a moja otázka je, že máme sa bať a k čomu tie rokovania podľa teba povedú? Myslím, že báť sa až tak veľmi nemusíme, pretože tých výpovedí je nejakých 3200 a tých lekárov v nemocniciach máme významne viacej. To znamená, báť sa nemusíme aj ešte z dvoch dôvodov. Prvý, úplne nie je jasné, či naozaj všetci odídu, lebo otázka je, kam by išli, kam pôjdu. Na úrad práce alebo do ambulantného sektoru. Pokiaľ by išiel do ambulantného sektoru, tak to slovenskému zdravotníctvu pomôže. A pokiaľ na úrad práce, tak mu to tiež pomôže. Samozrejme, ten tlak, ktorý už momentálne zažívame tretíkrát, prvýkrát to bolo za Ivety Radičovej, druhýkrát za Hegera a teraz je to za Roberta Fica. A je dobrý, pretože je to psychologicky veľmi silný tlak na politika. Politici by mali ale vedieť, že existuje dosť veľké relevantné množstvo svetových štúdií, ktoré hovoria, že takéto štrajky a výpadky lekárov nezhoršujú ani zdravotný stav a nezhoršujú ani mortalitu. Jak je to možné? No, tak je to možné, že akutné a neodkladné veci sa dajú zvládnuť aj s menším množstvom lekárov. No a je možné, že sa bude musieť chvíľu čakať na plánované veci. Problém je v tom, že my nevieme, čo sa stane, keď odídu a lekári nevedia, kam pôjdu. Takže to nevidím ako nejaký dobrý výsledok celej tejto transakcie. Tie štúdie sú aj preto dôležité, lebo toto nie je prvý ani posledný krát, čo sa to deje. A dá sa to považovať už za relevantný záver. Samozrejme, jednoduchšie by bolo, keby sa dohodli. Najjednoduchšie. Problém je, že všetky požiadavky lekárov, to som už naposledy analyzoval, myslím práve tiež pri rozhovore s tebou v tom roku 21 či 22, či kedy to mali. A všetky tie požiadavky lekárov sú vlastne o peniazoch a oni žiadajú, aby sa nejako zvýšila efektivita systému, ale absolútne odmietajú všetky kroky, ktoré k tej efektivite môžu viesť. A to by ktoré kroky odmietajú? No tak napríklad, aby nemocnice dostali tvrdé rozpočtové obmedzenia, teda aby prestali byť nejaké pračudesné podniky, kde je majetok štátu, ktoré sú akože príspevkové organizácie, ale od štátu príspevok, to je taká, ktorá má aspoň 50% miest pokrytých z príspevku zriadovateľa, no štát im nám vždy dokopy nič nedáva. To znamená, to odmietajú, hoci to riešenie cez nejaké spoločnosti, každé iné len ako je teraz, či už akciové, alebo SROčky, alebo aj verejnoprávne, je lepšie ako toto, pretože už tam nemôžu tí riaditelia viesť také prečudesné hospodárske účtovníctvo a také prečudesné hospodárske výsledky vyhlasovať za také alebo onaké. Úplne najjednoduchšie, čo sa dá urobiť a čo už sľuboval minister Drucker, keď som mu to trošku pošepkal do ucha, aby zaviedol aspoň podvojené účtovníctvo, lebo to nie je viazané na akciovky. A potom zistil, že to bude vzbudzovať zase veľký odpor riaditeľov, lebo je to príliš komplikované a to každý podnikateľský subjekt musí viesť podvojené účtovníctvo. Taký podnikateľský subjekt, ak nie je živnostník, teda myslím právnické osoby, musí viesť podvojené účtovníctvo, nemocnice ho nevedú. A druhý taký ten problém, ktorý ja tam vnímam, je, že my máme zle rozvrstvených lekárov.
máme ich veľa koncentrovaných vo veľkých nemocniciach a málo je v tých menších. Tam je samozrejme zase tá kľúčová otázka, či potrebujeme toľko nemocníc. A pretože znova len zopakujem príklad. Dánsko, ktoré má podobný počet obyvateľov ako Slovensko, má aj podobnú rozlohu ako Slovensko. Má slovom aj písmo 20 nemocníc, my máme 89. Tak niečo nie je v poriadku. A tým pádom sú tie sily rozdrobené. No a tretí problém, ktorý ja vnímam, je, že naši lekári na jednej strane si doslova vybojovali veľmi slušné platy, 2,5 násobok priemernej mzdy ako priemerná mzda. Máme lekárov, ktorí aj s nočnými službami a prešťasami zarábajú aj 8, aj 9 tisíc eur. Čo nehovorím preto, aby sme im závideli, ale preto, aby sme si uvedomili, že až taký úplný sociálni chudáci nie sú. Problém je v tom, že pacient toto nikdy nepocítil, keď sa dohodol v roku 2011-2012 Radičová, Uhliarík a Palohrušovský s vtedajším LOZ, tak sa im pridali platy a vznikol platový automat, ale pacient nejakého lepšie správanie sa, kvalitnejšie zdravotníctvo nevidel. Skôr naopak, to zdravotníctvo nám pekne klesá. My sme v roku 2006 boli nejaký 14. a dneska sme spoľahlivo 27. a v niektorých parametroch aj 28. No, sme na konci Európy, žiaľ Bohu. V efektivite sme úplne najhorší nad úmrtnosti na COVID, čo nejde o COVID, lebo možno ani nebol, hlavne za predpokladu, ak je zem ploská. Ale o to, že to bol dobrý test výkonnosti zdravotníctva. Tak nad úmrtnosti sme skončili druhý najhorší, alebo druhý od konca. To sú neslýchané výsledky oproti tomu, kde to slovenské zdravotníctvo ešte pred 20-25 rokmi bolo. Tak ja si myslím, že občan je vystrašený, že celé je to postavené na vystrašenie občana, obyvateľa, pacienta, ako ho nazveme. A to riešenie, to je dobrá otázka. No, ten minister na to, že je to úplný laik a že jediný z tých so zdravotníctvom je jeho svokra, ktorá robila riaditeľku nemocnice, myslím, Prešove a potom robila chvíľu šéfku úradu pre dohľad. A ešte manželka bola chvíľu na ministerstve zdravotníctva, kým je odtiaľ nejako ten ex-ministerky hlavný poradca nevypočkal, tak urobil dobre, pretože chodí do terénu a vysvetľuje. To, čo vysvetľuje, ten obsah je menej podstatný, lebo najprv mal pripravených 30 tém a 30 krokov, s tým začal v Trnave. Dneska už vieme, že začne dvoma vetami a pustí sa do diskusie, respektíve pustí diskusiu. Lebo nemá význam tam žiadnych 30 tém prednášať. Ja som ich aj videl, aspoň nejakú verziu z toho. Úplne povedané, a tým sa nemá význam zaoberať. A prečo? Lebo to sa nedá na ploche jednej hodiny alebo jednej hodiny prednášky laika vysvetliť, čo všetko zdravotníctvo potrebuje. V ostatnej nahrávke, ktorú sme spolu robili, som ti vychrlil z vole a 8 základných krokov. Už sa mi to nechce opakovať, takže kto chce, ten si to tam nájde. Ale je to dobre, že sa nebojí medzi nich ísť. Je to dobre, že počúva, lebo prinajmenšom to nejako zažije a žije sa s tými problémami. Bude počuť miliardu problémov, z ktorých ale spoločným menovateľom sú len peniaze, denge, penieži, alebo ako to bolo v tom Jakubiskovom filme Tisícročná včela love, ale aspoň to zažije a pocíti. A to rozhodujúce, ten rozhodujúci výsledok, ktorý môže ovplyvniť ďalších pár rokov, bude výsledok, ako sa bude správať vláda. A vláda, to je Fico. To je Fico, ale je to aj Danko a je to aj Eštok, lebo ani jeden z nich nie je až tak veľmi dôveryhodný, aby sme si mysleli, že to ustoja. Lebo Fico to najprv vyhlási, že to nie je premiérska téma.
Otázka je, či premiérskou tému bolo odpíliť ex-ministerke Dolinkovej stoličku a obesiť ju, lebo to on urobil celkom chladnokrvne v politike, tomu sa hovorí, že zarezali ju. A či podpredseda parlamentu Danko chápe vôbec, o čom to je a nezačne tam vystrajať, akože si začne vybavovať účty s Hlasom, lebo ho nespravili predsedom parlamentu. A či Eštok vôbec bude vedieť, o čom je reč, lebo zdá sa, že Eštok v tejto chvíli ani to nevie, ktorý rezort riadi, nie to ešte, o čom je zdravotníctvo. Mimochodom, celý ten spor, tá vláda im už ustúpila, lebo pridá im 6 a niečo percentá mzde, čo nemá skoro nikto iný. Možno školáci, keď budú dobre bojovať. A oni bojujú za 9% z platového automátu, čo slovom aj písmom je 117 miliónov eur, pričom rozpočet zdravotníctva je na 9 miliardách. Takže tam naozaj už toto vyzerá skôr ako boj, kedy Lekársky odborový zväz chce silou mocou zasahovať do riadenia a za nič nezodpovedať. A to je to najhoršie, čo sa môže stať. A to sa deje už. Zasahuje do riadenia, požaduje to, hento, tamto, hento to, ale nechce zobrať zodpovednosť, pretože keby chcel, tak ten prezident Vysolajský zoberie funkciu štátneho tajomníka, ktorému ponúkala predchádzajúca vláda a za 10 minút by bolo pohorané. Dobre, tak v podstate... Takže občanom jednoduchá odpoveď. Bať sa budú, ale podľa mňa sa nemusia. No, dobre. Ak sa mýlim, tak ma oprav. Tento minister má v princípe dve riešenia. Prvé je teda, že ustúpia tým lekárom, pridajú im tých pár šušňov, ako sa hovorí, lebo však to naozaj je smiešná suma. Alebo to nechajú tak a vyskúšajú si síly, že čo to urobí a že čo tí lekári urobia. No a tí lekári nemajú veľa tých možností. Už na začiatku si spomenul, že kam pôjdu, kde sa zamestnajú, čo budú robiť. No ale ja si pamätám, že neviem, počas ktorej vlády to bolo, že oni tak divne začali chorľavieť. To bolo za Ivety Radičovej a skoro všetci, ktorí boli vo výpovedi, podali, dostali PN-ky. Samozrejme, vláda Ivety Radičovej bola v demisii už tedy. A jak povedal jednu z mála múdrych vecí, ktorú oveľa viac múdrych vecí som od Ivana Gašparoviča nepočul, ale tu náhodou povedal, asi ho osvietilo, že taká vláda má len svietiť a kúriť. Ale konsolidovaná vláda má dostatok možností skontrolovať aj TPN-ky. A Boh zavaruje, aby jedna bola falošná alebo vymyslená. To je na odobratie licencie, na odobratie diplomu, pomaly je to aj, no trestný čin to nebude, lebo dneska môžeš aj vraždiť a nič sa ti nestane. A kradnúť vrchová to, no ale môže to byť problém. Takže oni vtedy ich asi 2000 išlo na PN-ky zázračné, ktoré vznikali medzi Silvestrom a Novým rokom. A všetci tí lekári, a to vtedy boli len všeobecní, tie PN-ky vypísali, by si zaslúžili veľmi hlbkovú, veľmi urgentnú kontrolu. A je to na úrade pre dohľad na sociálnej poisťovne, niekto to strážia. O moc iné portfólio nemajú, alebo naozaj odídu. A im sa ale potom môže stať to, čo sa stalo sestrám, keď tá bláznivá predsednička, ktorá potom zistila, že vlastne ona by sa hodila do politiky, Kavecká, vyhuckala sestry. Ona bola potom, tuším, poslankyňa za Olano. A teraz sa znova vrátila, zistila, že zase je odborárka a vyhuckala sestry, najmä v Prešove, takže tie odišli a nich nezobrali späť. Bol veľký problém vtedy aj s tými sestrami. Iste sestra si nájde miesto i hneď. Ale už to je presne taký signál, že áno, tlačiť môžete, ale odtiaľ potiaľ. Nejaké väčšie tlaky tu vyviať nemôžu. Závisí veľmi od toho, či Robert Fico podrží chrbát. V prvom rade povie koalícii no, tuto si vy nerobte teraz medzi sebou, nevybavujte účty, lebo oni sú jak deti na pieskovisku. A podrží chrbát,
Alebo podržia aj tohto ministra, lebo ešte tam objavia nejaký ďalší talent. To ja neviem. To, že tento minister veľkú šancu na systémové zmeny nemá, je už aj preto, že nevie, aké by mohli byť, a kým sa to dozvie a zistí, tak už bude neskoro. A je aj preto, že ten najlepší rok na systémové zmeny je už fuč.